Rakovina mi do života vstúpila už dvakrát. Prvýkrát, keď som mala 28 rokov a potom po 2 rokoch sa mi vrátila. Mala som rakovinu lymfatických uzlín, čo je pomerne diagnóza, ktorá má celkom dobré šance na vyliečenie, a keď som ochorela prvýkrát, tak samozrejme, že to bol strašný šok, cítila som veľký strach. Myslím si, že som prežívala to, čo prežívajú takmer všetci ľudia, ktorým povedia, že dostali rakovinu, že majú rakovinu. Ale po nejakom čase som sa zmobilizovala, pretože keď som si zrátala fakty, že teda predsa len mám nejaké 80% šance na vyliečenie, tak som si povedala, že to stojí za to zabojovať. Ale napriek tomu, keď tak spätne nad tým rozmýšľam, mala som veľký strach. Myslím si, že som mala veľký strach zo všetkého. Bola som samozrejme tou situáciou veľmi zaskočená. A tak nejak, keď som sa zmobilizovala, rozhodla som sa, že urobím všetko preto, aby som vyzdravela. Začala som čítať literatúru rôznu o pozitívnom naladení sa, o zvládaní ochorenia, o rôznych metódach, o relaxačných cvičeniach, takže som začala robiť naozaj všetko. Zakázala som si negatívne myšlienky, strach som úplne vytesnila, bola som usmiatá, spolupracovala som. No jednoducho som sa tvárila, že táto choroba sa ma netýka, že vlastne ani nie som chorá. Čomu aj napomohlo to, že mi nevypadali vlasy, takže som nevyzerala ako klasický onkologický pacient a ani som sa tak necítila. Respektíve urobila som všetko preto, aby som sa tak necítila. Spätne si myslím, že práve z toho strachu, z tohto ochorenia som si myslela, že keď budem mať všetko pod kontrolou, teda všetky svoje emócie a budem ich smerovať tak, ako píšu vo všetkých tých knihách, proste robiť všetko učebnicovito, tak vyzdraviem. A mala som taký pocit, že to celé kontrolujem a že som vlastne strašne chytrá a múdra a že som na to prišla a všetci tí ostatní, ktorí sa zmietali v strachu a v rôznych negatívnych emóciách ľudí, ktorých som stretávala na onkológii, tak som si myslela, že ja mám ten recept, že ja viem viac ako oni, ako to zvládnuť. Prešla som chemoterapiou, ožarovaním a po pol roku mi povedali, že som v kompletnej remisii. Na tento moment som sa tak strašne tešila celé tie mesiace, predstavovala som si ho, takže som naozaj prežívala neskutočnú eufóriu, ale za veľmi krátky čas túto eufóriu vystriedal strach. Strach z toho, že sa mi ochorenie vráti. A tak ako sa mi počas tej liečby darilo nejakým spôsobom ten strach potlačiť, vytesniť, tak keď už bolo po liečbe, keď už som vlastne na to bola ako keby sama, tak sa mi to nedarilo a čím viac som proti tomu strachu bojovala, tým bol silnejší. Nevedela som si s ním poradiť a napokon po pol roku sa mi ochorenie vrátilo. Zase spätne, keď si na to spomínam, tak myslím si, že som sa bála hlavne preto, že som niekde vnútri tušila, že ešte nie som zdravá.